Ak sledujete toto video, nastal ten správny čas. Poklad bol ukrytý. Cesta k nemu bola celé roky zabudnutá. Až do dnes. Na jeho nájdenie nestačí jedna osoba. Musí vás byť 8. 8 strážkyň. Čakajú na vás skúšky rozumu a odvahy. Počas cesty nájdete veci, ktorým možno spočiatku nebudete rozumieť. Nič ale nevyhadzujte, nič nestrácajte. Všetko si pamätajte. Pretože to, čo nájdete na začiatku, môžete potrebovať až na konci. Dávno vaša cesta začína tam, kde rastie niečo, čo bolo na tomto mieste dávno pred vami. Nájdete starší strom v záhrade, najstarší strom v záhrade, tam na vás čaká prvá skúška. A ešte niečo. Klára, všetko najlepšie k narodeninám. Hra sa môže začať.